Takže čaute, tu je opäť váš milovaný Korok a dneska som sa rozhodol si dať Call of Duty, či Call of Duty Black Ops 2, lebo už strašne dlho som im nenatočil a budem sa snažiť hovoriť hlasno, lebo bol som už od veľa ľudí disovaný za to, že vo videách ma skoro nie počul, lebo vraj hovorím potichu. Takže budem hovoriť dosť nahlas a teraz vám toto video nechám, aj keď sa mi zdá, že... Aha, dobre. To video vám nechám. Keby to na začiatku trochu lagovalo, tak to ospravedlňte, prosím vás. Ono sa to po chvíli rozbehne, takže na začiatku proste on sa to potrebuje rozbehnúť. Len toľko sa vám chcel povedať. The Russians and the Chinese are getting real cozy. Huh. Now, the politicians, they want you to think this is about ideology. It's a lot of horse shit. Give me your phone. Go ahead. Rare element. Whole fucking world runs on this shit. Who controls all of it? China. Corporate America is kissing China's ass. Now the mysterious Cortes Diaz social network has crowdsourced simultaneous protests in both Iran and North Korea. Never seen in public, who really is the leader of Cortes Diaz? He's known only as Odysseus. This my ass. Raoul. Asshole. I told JSOC, but they were too busy. See, the drone race had started. I mean, really, guys? You're gonna build an entire military base on a mineral element that's wholly controlled by China? I need a drink. Dipshit. Now, give me a soda. Dash. None of that diet crap. China's Premier Chen is outraged by Cortes Diaz's leaked memo, alleging the cyber attack was by the White House. And through all the dirty shit the U.S. government's gotten away with, this time, they're innocent, and no one fucking believes them. They take out Cortes Diaz's network. 2 days later, the director of the FBI burned alive. Right now, 1 billion people believe that Raul Menendez is their savior. But guess what, boys? He's not. You better take him out pretty fucking quick. No a toto ma práve štve na Call of Duty. Ako v dvojke hlavne, lebo tieto ukážky sú neuveriteľne dlhé a nedajú sa preskočiť. To má neuveriteľne série. Takže asi tak. Dúfam, že ma je dobre počuť, lebo pomaly tu kričí na celý byt, ešte dobre, že nikto nie je doma. Takže asi tak. A sú tu nejakí typci. Tých určite dáme dole, tam je nejaká krabica, alebo čo to je. Túto hru, keďže som už hral, tak viem, čo sa bude teraz diať. Len som zabudol, ako sa to robí, takže možno to teraz chvíľku budem failiť. Takže potom, kebyže to je strihané, tak sa nečudujte. A teraz, takéto špeciálne vybavenie vojenské, to je vážne ako mega. Proste on má také rukavice, s ktorými môže liesť ako Spider-Man. Ačko. OK. Takže vlastne som teraz... Chyť sa, more, čo si jak? Asi som to klikol zle. Fuck. OK. Teraz čo si stalo? Teraz... OK. Takže zvládol som to, už som to pochopil. Nenapadávala ma... Som zabudol, že Ačko musím slašiť. Som ale troller. OK, hotshot, your turn. OK, my nigga. Takže po dlhej dobe, kedy som nenatáčal, som dneska natočil Walking Deadko a už ho aj uploadujem. Teraz som sa rozhodol, keďže som dlho nenatočil Call of Duty, že natočím Call of Duty. Strom! Ježiši Maria! Rýchlo reč to.
Odrež to, more. Čo si jak? To tiež Salazar musel nakričať, že to máš odrezať, to si nevedel sám. Ináč, v tejto hre mi príde smiešné, že tento typek sa volá Salazar. Ak vám niečo hovorí Harry Potter, čo určite poznáte, tak Salazar Slytherin bol jeden z tých zakladateľov tej školy, čiže Oxfordu. Tu je Harper, čiže Charlie Harper, 2.5 Man a Crosby. Čiže Sidney Crosby. Crosby, you're up. What's up? Čo? Vyzeráme jak veverička. Viete, také tie lietajúce veveričky. Ak to poznáte. Trošku lagy. Upokojíme sa. Jump! Woo! Takže teraz aktuálne letím. Mega sa mi páči, ako urobili tvorcovia tieto hry to, že proste myslím, že sa využíva takéto vojenské vybavenie, ale že je tam vôbec najmodernejšie vojenské vybavenie, čo proste možno ani v reále neexistuje, takže sú tam také veci, že čau, proste mimozemské veci. Toto myslím, že toto existuje, to som si istý, že existuje, ale je to husté, že to vôbec dali do tej hry, že boli takí pánkovia, že to vedeli dať do tej hry vôbec. Takže za toto má u mňa táto hra 10 z 10. Vážne chválim tvorcov hry. A ináč je to staré, klasické Call of Duty, ako poznáme, úplne skvelé. Milujeme ho všetci, takže aspoň ja milujem dosť Call of Duty. Neviem ako vy. Do komentárov mi môžete napísať, či máte radi Call of Duty alebo nejakú inú hru podobnú, čiže Battlefield alebo Counter-Strike. Chcel som povedať, že budú tam nové hry, takže fanúšik mi písal, že či budem natáčať Crysis 3. Aj k tomu sa dostanem, ale musíte dať chvíľu času, lebo kapete. Teraz natáčam Walking Dead, Call of Duty a ešte aj Super Meat Boya. Čiže chcem najprv dotočiť tieto 3 veci, že by som toho naraz veľa nemal, aby som potom vedel, že kde som, akože čo sa deje. Skapte! Skapte! A majú tu aj neviditeľné obleky, čo som videl zatiaľ len vo filme G.I. Joe. Také tie neviditeľné obleky, presne takéto. Tie som videl len vážne vo filme G.I. Joe. G.I. Joe, skvelý film, pozrite si určite. Aj odvetu. To je dvojka. A takéto neviditeľné obleky tam boli. Čo je vážne sranda, že ich dali aj do tejto hry. Je to fakt super. Keď si dáte ten neviditeľný oblek, tak je to husté, ale v kuse vám vidno zbraň. Čiže ste viditeľní. Vidíte? A ešte sa tak čudne lesknete, čiže nie je to také easy. Či v tejto hre vlastne je to easy, čiže to ľahko je vidno. Ale naozaj by to asi tak ľahko nebolo vidno, aj také zbranie, tie by bolo vidno, si myslím. Kde je teraz? Kde? Aha, tam je. Kde on sa tak leskne, lebo ja mám také špeciálne okuliare, čo mi vnímajú také senzory. Aj oni, aj keď majú tie svoje obleky, tak proste ja ich vidím. Si dám okuliare a vidíte, že také vlny idú cez tie oné, cez rastliny aj cez všetko, čiže vidím všetkých tam. Vidíte napríklad teraz headshot, nech sa páči. Tam je vrtuľníček. Tu typujem, že nemám ísť. Rýchlo reloadnem to. A keď ma nie je počuť, tak fakt sorry, ale ja už neviem, čo mám robiť. Čak ja tu vreštím, do toho mikraku je retardovaný a neviem. Cez. Utíkej Forrest, neutíkej. On ma zabil! On ma zabil! To si robíte prdel, dámy a páni, ja som skapal. Pred chvíľkou som si chcel urobiť zmluvu s fullscreenom, čo je taký partnership. A aj som to tam urobil všetko, aj som podpísal zmluvu, všetko.
Nice, dal som koľko mám rokov, aj keď som klamal, lebo ešte nemám 18, ale dal som, že už mám 18. A tak, a teraz mi musí od nich prísť e-mail, či ma prijali, alebo ma neprijali. Takýto super granát, chápete, jak to strika granáty, strašne kokoská. Holy shit! Ale čo, to je, že mi tam nasrať. F. What's up? Neviem, čo teraz robím. Teraz inštalujem stíhačku. Aha. Pác. Nech sa páči. Pác. Tak toto je super, toto... Sice som už hral túto hru, ale toto som nevyužil. To má sérne, že som to nevyužil, lebo to je vážne halúza. Ja milujem na Call of Duty to, že si môžete vojsť do toho, zobrať si ten rotačník, alebo ako sa to volá, a rozstrelať tam všetkých, takže je to vážne sranda. Teraz neviem, aký hajzel tu po mne strela. Neviem, nejaký snajper, neviem, kde to snajpí, ale... Čo? What the f... Kde sú to tí smradi? A tam je to. Boom, headshot. Neviem, či to vidíte, dám to do 1080 rozlišenie, čiže najväčšie, aké môže byť. Takže by ste to mali vidieť v perfektnom rozlišení, toto môže rád, nech sa páči. Tam hore sú hajzle. Tu máš! Zjedz olovo. Ty. To kde mám dobežiť? Hore, vidíš. Rosiak! Rosiak, utekaj, však víš ako. Pác. Asi takto to vyzerá, keď ja strieľam prach, proste nezmyselne sa strieľam, koľko sa dá. To je môj, to je Crosby, to je Sydney. Sydney, utekaj, vole. Práve som vymenil zbraň, lebo v tej jednej už nemám naboje. Rozumne, to je granát. Dobre, som mimo. Neho. What the heck? What the fuck? To čo je? To strela svetlice, alebo čo? Vysvetlite mi to. Čože? Ono to má zapálne strelivo. Holy grail. Mám už len 6 nabojov a to sa mi vôbec, ale vôbec nepáči. Tam sú tie... No, rýchlo. Pozberaj rýchlo náboje, more. Do všetkého. Vymeň zbraň. Ty si môj, ty nie si môj. Ty skapeš do rána teraz. Pác! To bolo vysoko. Pác! Trefa! Do čierneho. Rýchlo berme si. To sa mi páči, že tu sú také proste ľudky, kde si môžete nazbierať náboje. To sú také viac menej také... Ja neviem, ako by som to nazval. Niečo ako safe house. Proste si tam zoberete náboje. Toto explozívne... Ono sa mi strašne páči teraz. Pác! Nech sa páči. Nech sa páči. Aha, vidíte? Tak sa to robí u nás doma. Tak sa to robí u nás doma. Nice going, man. Okay, man. It's fucking... What the heck? Skapte! Skapte! Holy shit. Aha. Teraz jak to rachne. Bác! Ty si môj. Ty čí si? Počúvaj ma. Ty nie si so mňou? Tak skap. Aj ty skap. Nech sa páči. Všetci kapu ako hrušky. Skap. Granát. Neznášam granáty. Holy shit. Vylez. Zabijem ti. Povedz svojej mamke, že ťa zabil Koro. Skap. Rýchlo to nabijeme. Našu bránku. Trochu lagy. Spamätaj sa. Skap. OK.
Pamatovala sa tá. A už to ide v pohode. What the heck? Ono to padá. Utíkej, Foreste, utíkej. Ešte nejaký pán na malovanie? Skáp. To som ho fakt nevedel trafiť, to si robíš prdel. Kde sú moji? Hej, tu ste vy retardi. Otvor to. Kraken! On celá Kraken! To je halúzne meno. Dostaneš do Krakena. Let's blow it. Stand back. What the heck? What? Tam mňa vlastný zabije flatchertou dajakou explozívnu. Len nehovor prosím ťa, že to musím všetko znova, ale nie. No ukáž sa. Krista, kde to som? Ja to som tu. Vychoď ďalej. Tam hodí nejaké sračky a mňa to zabilo. No, to je tá zbraň, čo má trchacie náboje. To je fest dobrá zbraňka, mne sa to páči. Ako... Nemám rád zbranie, osobne. Nemám rád zbranie, lebo zo zbraní ide len smrť. Ale takéto hry si rád zahrám. Ale som proti vojnám. Celosvetovo som proti vojnám, akože reálne. Tu bude mega veľa typkov, myslím. Alebo nie? Poďme to skúsiť. Jak tam otvoriť, ty kokos? What the? Ja by som sa kryl. Ups, trochu som si udrel do mikraku. Ak budete počuť šušťanie alebo niečo také, tak to len ja dýcham. Je to počuť v tom mikraku, takže tak. Kraken, this is Harper. Si predstavte, že ste sa volali, že Kraken. Na nezaplatenie. Však. Dúfam, že ma je počuť, aj keď tam kecajú v tej hre. Keď ma nebude počuť, tak už to hovorím asi 358 krát, ale fakt ma to na série. Ako reálne. Čo to je? Áno, tu bude ten oblek. Pozerajte. Ja budem neviditeľný. Obleci ho. A teraz pozerajte. A kto je neviditeľný? Kto je neviditeľný? Ja som neviditeľný, viete prečo? Lebo som čarodej. Ja som čarodej. Nikoho. To sa mi nezdalo. Presne to sa mi nezdalo. Holy shit, man, nigga. Rýchlo. Men zbraň. Rýchlo. Pac. Rachneš už? Ty rachetina. Aj ty. Dúfam, že som to trafil. Áno, je to tam. Ty si so mňou, Crosby? Áno, Crosby je so mňou. Sydney, poď Sydney. Máš na to. Nikoho nikde? Utíkej, Foreste. Biež, Foreste, biež. To sa mi nepáči. Si môj? Dáme Harper. Kapitán Harper. Ja už vám idem na pomoc. Ty skáp do rána. Aj ty skáp do rána. Kde si, more? Skáp do rána. Tu máš granát do hlavy, že by ti nebolo ľúto. Tak som ho hodil nízko. Tu máš granát vyššie, že by ti nebolo ľúto. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Tu máš. Ja som úplný snajper. Poprosím vás, dajte mi minútku. Potrebujem si vysmrkať nos, lebo mi tu tečie sopel pomaly do výstrihu. Tak, som OK, môžem sa vrátiť do hry. Idem tu všetkých rozstrieľať, ako to ja viem. Nikto nemá proti mne, však ja som najlepší strelec na svete, prosím vás. Skáp. Skáp. Aha, vidíte to? Skáp. Ježiš. To som netrafil. Harper. Tam
Tam je Buzik jeden. Dostal to priamo do hlavičky. Aha, ty si môj. Teba idem zachrániť. Jak ťa zachránim, more, však si pomaly mŕtvy. OK, tak ťa nechám na pokoji. Oni tu len tak stoja? Skapte, prosím vás, skapte. Aj skap. O, to je Crosby, kokos, skoro som si rozstrelal Crosbyho, no som ja normálny? Crosbyho si nikdy nemôžem rozstrelať, že Crosby je môj. Čo sa teraz otvorí? O, ideme dole, to sa mi nepáči. Áno, Sydney. Salazar Slizon. Holy shit, zas toto sračka. Toto sú ináč naši roboti, toto sa mi tiež páči na tejto hre, sú takíto roboti. To úplne mega ultra super. Už rachoty nám má? To je kokos. Bereme si náboje. Rýchlo si bereme náboje. Rýchlo sme si zobrali náboje. Aha, to je krytie, čo? Nikto nemá také krytie ako ja. Bác. Čo to je? Oni tu granáty ponašuli, alebo čo? Skáp, to bol priamo do vajec. Ja som to videl. A tu vykúkne. To je snajper, ja som snajper. Vylez. No však, ty kokos, ja som neprekonateľný. Aj keď to hrám na super easy. Ale nie, na super easy to nehrám, hrám to na normálny stream, alebo na niečom takomto podobnom. Určite to nehrám na veteráne, lebo na veteráne to nehrajú ani supervojaci a supervojaci keď to nehrajú na veteráne, prečo by som to ja hral na veteráne. Ale Crosbyho mi nemáš teda dole, však Sydney je môj obranca. Prosím vás. Aj keď Sydney neviem, či hra post obrancu, OK sledujem, ale Sydneyho Crosbyho príliš nie, takže tak. Ja som mu to strelil do hlavy. Nech sa páči. Ty kokos. Ale no, chlapci, akože... On tam je a nechce vyliesť čosi jak. Čo to po mne šulilo? Bolo to až príliš brutálne. Čo to je? What the f... Čo to je? What? Ja som tu pootváral také skrinky. Vôbec tomu nerozumiem, more. Toto čo je? Access, OK. Open it. Čo tam bude? Čo tam je? Ja budem mať robotka? Ja budem mať jepeťku! Ja mám jepeťku! Čo si jak? Ja mám jepeťku. A ja mám danú neviditeľnosť. Teraz mám neviditeľnosť. Som neviditeľný. A chcem otvoriť tieto dvere, lebo sa ku ním blížia ako posraný. Aj toto by som mohol... Čo tam je? Je tam jepeťka? A ja chcem ďalšiu jepeťku. Otvorte mi jepeťku, more. No, vidíš, že to ide. Tam je človek? What the fuck? Človek? Kto to je? My name is Eric Reiner. I'm a magnetometrist. Yeah? And what is Menendez's interest in you, buddy? They brought me here to process the solarium. It's On je Erik. Čau Erik, jak sa máš, Erik? Ja som Jožo. Obsolete. Aha, naša jepeťka. Jepeťka. To akože také granáty majú zastaviť? To si robíte prdel. Aha, pác. Pác. Stop. Stop. Oh my gosh, oh my gosh. Grab some of these shields. Počkajte. Takže čaute, som späť. Musel som to vypnúť, lebo prišla moja mamka. Takže sorry. A myslel som, že to zase budem musieť hrať od znova celú misiu. Ale hodilo mi to rovno tu, takže pokračujem.
To ma jak dalo dole. Riadne. Len tak ma to sundalo. Takže je to zabité. Zmeníme zbránku. Oh my gosh. Shut him down as cover! These soldiers mean business! Vykukni. Oh, máš. To sa len prebíjam. Aha, pošleme mu tam granát. Čau. To bolo Now čudné. where's the solarium? Jak som strieľal. This way. The locking Nie, mechanism requires trochu two lagy. operators. Nie, lagy nemôžu byť. Dobre, je to OK. On your go. What? Šprintuj. OK, dostávame sa niekam ďalej. Je to super, hodíme si neviditeľnosť. Hoďme si neviditeľnosť. OK, sme neviditeľní. Poďme. Poďme za ním? OK. Idem za tebou. Vidíte takéto technológie vojenské? Preto mám rád túto hru, lebo takéto technológie, však nie je normálne, to je nenormálne. Fíha, čo to je, granát? Quantum entanglement. This single device has more processing power than your entire military infrastructure. Dobre, takže je to nejaká vecička, čo má strašne veľkú silu. Plans to use it as a basis for a massive cyber attack. I heard talk of something called Karma. It may be the name for the cyber weapon. If Menendez uses a Solarium worm to initiate an attack, there will be nothing anyone can do to stop it. I couldn't stop it. Takže mám to dať do Mendezovej laboratórie. A nejaká zbraň má názov Karma, tajný názov Karma. Mám to tam dať, mám to použiť. Kraken! Harper requesting confirmation on extraction teams To ETA! použijem, tak potom to začne zrobiť proste. Kraken, come in! Nestihol som to počítať celé, takže No tak. response! We'll fight our way out, with or without support. This ain't over yet. Už sa nabíjam, ja proste taký zvyk mám z CS už. Že keď som minul len 2 naboje, tak v kuse mám pocit, že mám málo nabojov, tak musím v kuse nabíjať. Tak to tu kričí o pomoc. Ja sa tu postavím jak najväčší král do dverí, rovno na paľbu. Či prečo nie? Oh man. Ja nemám neviditeľnosť. Už mám neviditeľnosť. To je král, ja som král, lebo som ne. Čo bolo? To je Crosby. Prepačte. Len som volal s kamarátom a teraz nám vypadol hovor. OK, už je naspäť. Však on tu je živý. Dajme ho dole, ja ho chcem odstreliť. Hej, jak to, že nič nemôžem robiť? Aha, on je môj. Tiež môj, počkajte. OK, tak po krátkej chvíli som späť. Som musel niečo vyriešiť.
Nepíš mi správy teraz. Admiral Briggs, good to see you. Trochu lagy. Whatever Menendez is planning. Nie, lagy. Lagy. Dobre. Takže teraz to bude ešte zaujímavé. Nesekaj! No, ved za to. Ak tam budete mať lagy, tak chyba je vo vašom televíznom príjimači. Že keďže sme veľmi dlho nemali Call of Duty, tak dneska si dám 2 misie. Aby ste mi povedali, lebo Call of Duty som nenatáčal možno aj mesiac, aj 2. Takže tak. Takže akurát uploadujem jedno video. Tak to vyzerá. OK. Takže rovno pokračujem, ani sa tým nejdem zaoberať, pokračujem. Keď sa vám zdá, že tam vypadáva ten zvuk, tak to nie je pravda, len tam, kde sú nadávky, tá hra automaticky to stíši, ako keby na minimum, aby nebolo počuť nadávku. OK, konečne nebola žiadna príliš dlhá ukážka. Takže vlastne išlo o to, že všetci idú potom Mendezovi, čo je nejaký drogový najväčší dealer, či čo, a bola tam vojna, a on tam bol a hlúposti. Mohol by sa vám to preložiť, ale vôbec sa mi nechce. Nejaká mega socha. Že je time na show, Mason. Čo vidíš, Woods? Piesok a ešte viac piesku. Hedson, tam je kontakt na tom smere. Nestíham to čítať, takže možno vám to budem prekladať tak, že vám len dole dám proste preklad. Tam napíšem preklad, ale to si nie som istý, keďže skoro ma trafil kôň. OK, to sú nejakí kaláharskí strojcovia, alebo ja neviem čo. Čože? Ideme na koňoch. Aha. Zajímavé, že sa hrám na takého prisťahovalca, alebo čo, jazdím na koňoch a tak či tak mám takúto vybavenie, že so mňou hovorí Hudson cez nejakú vysielačku. Takže je to sranda. Ten je so mňou, neviem, jak sa volá, Zrad. On sa volá Zrad. Nie, neviem to na ňo namieriť, neviem vám to takto zle povedať. A zajímavé, že všetkým vymysleli mena, takže. Aha, všade nejaké kone. Aha, Zao. On sa volá Zao. Zao. Však... Čo robím, more? Kto tam bude prvý? Ty vajco si ma spomalil.
Ale že sa im proste toľko ľudí tu je, všetkým sa im chcel vymýšľať mená, tak to by sa mi fakt nechcelo. Aha. Yusu, neviem čo, hlúposti. By sa mi nechcelo. F to dismount. Nevyšiel som trochu skoro z toho koňa? No to je jedno. Ja nechcem ísť tak pomaly, pridaj kus more. Hoj! Ja si tu lahnem. A Zao čaká na mňa. Takže Rusi útočia. Že potrebujú zbranie, nie vojakov. To je dobré. To by malo byť dobré. Just so we're clear, we hold off the Russian attack. You give us what you have on Menendez. Our base is here. OK, tak som sa rozhodol, proste preklad vám dám pod to, normálne bielým, alebo hociakým vám dám tam preklad. That's a lousy plan. Talking about the Russian army here. They come at you with brute force, which means strength in numbers. Heavy armor. Are your men ready for that? They have no experience with the weaponry we brought. We do. We belong to the front line. God. Yalla! Yalla, borobiru! Takže Rusi útočia. Let's rock it. Poďme to rozbaliť. No. Chápete. Right? Kde mám ísť akože more? Sočiak. Nezavádzaj s Hao. Oh, bomba rovno predo mňa spadla. Tak určite. Že follow však stojí. Tí sú moji? Skapte. To ten deje. Jež on išiel za šutre. Nejaká otička, hlúposti. Zajímavé, že nás nikto nezostrelili z toho koňa, čo? Tu sú moji. Okej. Tak toho riadne odhodilo. Nie. Však, ale íď z more. Dobre. To ani neviem, skade po mne strelajú, len tak. Namatkovo. Taká hlava. Hoho. Ja som Fes Krális. O, granát! Stihol som zdrhnúť. Granátik. Hohoho, ale ich to odhodilo, čo? Ty si môj. Toto jak tu strieľajú, ha? Oho, tank. Prečo ne? To kto tu strieľa po mne? Však ma ani nevidia. O toto! Fú. Run, Forrest, run! Weapons. Ale zober to more. Woo! Ja som král.
Čo tu je? Miny. To sú miny. OK, ale toto ja neberem, chcem svoju zbraň. Môžem nasrať. Ešte mám druhú? Mám pištolku. To ja si to len tak skočím dole. Dobre som zničil tie tanky, som král. Dúfam, že mi napíše, kde mám uložiť tie miny. Čo to je? Oh man, dajaká bomba. Trošku lagy. Čo tu? Čak tu nič není. A Blow It Mason ešte ani za tým nebol, to rozbilo. Wow, ďalšie tanky. Teraz si sám idem, čo kašlom na nich. Rýchlo. Skač dole. Ber toto. Ty kokos, on tu s koňom rovno predo mňa. Počkaj, toto je halúza. Pozerajte, kde je ten môj koň? Mne zmizol kôň. Fuck. Lešak ten tank ide úplne do riti. Tu je. Stoj! Pozerajte. Ja na koňovi idem s raketometom, však prečo ne? A uvidíte, keď to strelím, jak ani ho nehne. Dobre, ne? Ale ja teraz nemám zbraň. To čo mám zničiť, akože? Aha. Holy shit. Však to nikdy v živote netrafím. Aha. Rýchlo. Toto bolo presné, čo? 5. A čo som teraz dal, akože? Utekaj, more. Ťa tu zabijú. Otoč sa. Ja som mega presný s týmto. Ja by som mohol ísť do armády normálne. Čo to strieľa po mne? Tu predo mňou nejakí trapkovia. Skáp. Ups. To len tak líta. Rýchlo, utekaj hore. Space. Makaj. Makaj. To budú nejakí trapkovia. Stavíme sa. Tu som mal ísť nekúriť teraz. A mne zdrhol kôň. Toto si berem. Počkaj, ale toto si tiež berem. Aj toto si berem. Ja len tak utekam nasrať. Tam mňa... Bože. Mňa tam dajú dole, ani neviem jak, však som utekal jak Usain Bolt. Niekedy by ma naháňali levy. No, kde som? To som zas tu. A to stále ma strieľajú hajzli. Skáp, skáp. Hou, man. Ale ani nestrelil po mne. Počkaj, musím ísť nižšie.
Však on ani nevie jak. Tak sa to robí s pištolkou. Nejaká riadna zbraň. Zamením. Však stoj, Krista. Konečne. Budeš utekať, ty parchant. Ty určite ste moji. Ty nie si môj. Ty určite nie si môj. Ty si môj. Čau, Zao. Ty kde ideš, more? Čo to ty ani nevedia, jak ma trafajú. To vrtuľník tu strieľa po mne. Nasadni na toho koňa. Teraz kde mám ísť akože. Ale najväčšie šprinty, aké vieš, dávaj. Dávaj, nalívaj. Aha, jak si tu dáva ten koník. Žiaden skok? OK, misia pokračuje. Takže vraj lepšie vidím. Zás tank. Že to nie sú naši. A ten tank tiež tak nevyzerá. Teraz čo mám robiť? To vy ste... Oni idú oproti tanku. Vy ste retardovaní, alebo hej? Ja chcem odísť. Pustite ma preč. Vôbec mi nevadí, že vedľa mňa spadla bomba. A ja preskočím ten tank. Stavíme sa? Tak nie, tak nie. Teraz čo? Rýchlo! You failed to escape in time. Ježišná matko. A to by som ešte stihol. No poďme ja znova. To zase sám pozerať na to. Dobre, zabili nám tam našich. Kde nepomáhajú vojaci, pomáhajú tanky. A vojaci v tankoch. Mason ani tam není šéf, ale si zakričí, že ste zo mnou? Jasné, všetci, aha. A všetci skápu. Všetci skápu. Toto je šutre. Dobre, grafično. Teraz zrazu už nespadli bomby vedľa mňa, čo? A teraz bac. A teraz čo? Ale ucekaj stávať z more. Fú, jak vedľa mňa tank prejde? No určite by ma len tak lapil a zdvihol. A teraz pozerajte, si to skočím na tank. Hodím to tam dnu pekne. Oh! To čo je za hajzla? Tu máš na nos. Tu máš jednu na nos šupu. Rýchlo to šmardnú, zatvor to, odskoč. Dobre, pekne si to urobil. Šikovní sme. Tank je v riti. Udus ho, udus ho. Zastrel ho. Ten Kravčenko asi bol známy, vidím to tak. Kravčenko musí zomrieť. To je jednotka toto.
what he told me. Buddy Rahman tells me you're doing business with a Nicaraguan named Raul Menendez. What he's do for Á, on to zapichol do ruky. an eye for an eye. Tak to zabali. This is a moonshot Dean, baby. They'll bury you up to your neck, peel your eyelids back, and leave you to fry in the desert. I'll take you out quick. Tell me Resisni to. that doesn't sound Rýchlo. Dobre. Where are the weapons? Angola. Third world. That's not gonna happen. Nie, to ja to nedokážem. Bože. What do you do? Menendez told me you must suffer. You face peace. Idem sa teraz akože odusie? No, you are and always will be our true enemy. Without water and shelter, you may last a day. If you are strong, To ešte aj toho šéfa tam hodili, hej? Toho Laoha, či jak sa volá. OK, takže teraz nemôžem pohnúť kolesnicou ani nič, ani sa pohnúť. Teraz som bez pohnutia. Práve som si cucal mikrofón. Aha, Režňov! Yeah, see? You're just like your old man. To je Režňov! Toho si môžete pamätať z Call of Duty 1. Bol náš najlepší priateľ. Takže on nás aj zachránil vlastne, dobre. Dobre vedieť. OK, 2 misie za nami, myslím, že toto už je koniec misie, že už to nikam nebude pokračovať. Bum šakalaka, bum šakalaka. No, dávaj head, more, sočiak. OK. Takže dneska sme si dali 2 misie, pretože už dlho nebolo Call of Duty. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like. Ak sa vám toto video nepáčilo, tak dajte dislike pre mňa za mňa. Ak ma ešte nemáte v odberoch, dajte odber. A ak by ste mohli byť takí dobrí a zdieľali toto video na vašich sociálnych sieťach, Facebook, Twitter, hocičo iné, tak bol by som veľmi rád, lebo by si ma mohli všimnúť aj iní ľudia a mohlo by sa im zapáčiť moja tvorba a dať mi tiež odber a tak to pokračuje. Takže, lúči sa s vami Korok, dúfam, že sa vám to páčilo a že ma je dosť počuť. Čaute.